Katka, mňa by zaujímalo, čo s tým vytriedeným odpadom bude ďalej. Príde smetiarske auto a odvezie ho do triedičky. Triedička ako malá trieda? Nie, triedička ako triediaca linka. Aha, Mám dôležitú otázku. Prečo? My sme hádzali všetky plasty spolu. Tam ich pekne roztriedia. A potom čo? Odvezú ho na recykláciu. To je nuda. Ale ja by som chcela vidieť, ako to funguje. Haló, čo? Kamaráti by chceli vidieť, ako vyzerá recyklácia. Vieš to zariadiť. Pre superhrdinu nič nie je problém. Plast najskôr podrvia na maličké kúsky. Vyrobia maličké granuly. Z nich sa potom robia iné plastové veci. Sklo najskôr triedia podľa farby. Potom rozdrvia úplne na prach. Zohrievajú, kým sa úplne neroztaví. Potom robia sklenené veci ako fľaše, poháre, vázy a čokoľvek iné. Papier treba najskôr úplne presne vytriediť. Potom ho rozdrvia, zošrotujú na totálne malé kúsky. Túto kašu zmiešajú s novým šrotom. Potom sa to ohrieva a suší. A valcuje. V prírode sa recykluje úplne všetko. Napríklad taký mŕtvý strom má v sebe viac života ako živý strom. Vyrastú na ňom nové malé stromčeky a svoj domov v ňom nájdu stovky zvierat. Preto je ničenie prírody zabíjanie života. Táto recyklácia ma úplne dostala. To je bomba. Aj mňa. Mám nápad. Poďme súťažiť. Čo? Kde zmizli? A potom, že ja som superhrdina. Tak čo hráme? Kto nájde v triede viac zrecyklovaných vecí? Fanklub Smejka versus fanklub Tancujenky. Máme na to 3 minúty. A čo ja? Superhrdina nebude nič? Veď ak chceš, môžeš byť našim rozhodcom. Jasné. Hurá! Pripravte sa. 3, 2, 1, štart! Vyhodnotenie. Vešiak vyrobený z 8 petfliaž. Bod. Zo 16 petfliaž jedno vrecko na prezúky. Bod. Sošit z recyklovaného papiera. Bod. Ďalší zošit z recyklovaného papiera. Bod. Tieto veci. Bod, bod. Čože? Prečo? Lebo aj jedna, aj druhá vec sa využívajú znovu, ale na niečo iné. Tak aký je stav? 3-3 je nerozhodne. Počkať, mám tu vreckovku z recyklovaného papiera. Dá sa znova zrecyklovať, takže máme bod. Áno. Prosím ťa, čo by sa dalo vyrábať z toho sopla? To je pravda. Vysmrkané vreckovky do papiera nepatria. Fúj, daj to do koša. Ale ani to nie je potrebné. Usoplená vreckovka môže ísť do kompostu. Bude s nej skvelý hnoj. Fúj. Prečo fúj? Veď hnoj je náhodou úžasná vec. Preto je kompost aj u nás na školskom dvore. Tak tam poďme vreckovku vyhodiť.